Vítajte od ďalšieho dielu. Mne to uschlo a takúto krásnu som dala do stredu, áno? Je to uschlo, si to nevidno, čo tam je a preto si to troška pozlatím žltou farbou, áno? Aj mi to môžete spraviť, keď vám takto šiška, takto nevidíte, že tieto hradny budú takéto. Dobre? Môžete to aj tak spraviť. Takto, áno? Takto to spravíte, si tam dáte šťočot, si tam namočíte, si tam bublinky zasa robá. Toto takto pretriem. A keď vám to uschlo, tak si zoberiete takúto šňůrku a vystrihnete ju a zaviažete ju k tomuto. I tak, ja som si teraz spravila tento úslík. Som si to tu odmotala, teraz som spravila úslík. Potom som išla hore a spravila som toto úslík. Keď som to nedal, poproste svojich rodičov alebo starých rodičov. Ďalej, ako takto ozdobiť. Teraz som ja spravila lakom, lenže to už nechce robiť, lebo je doma maminka. Tak si zoberieme... Kekec. Ako, tak sorry, to bol môj kamarát Radojo. Ja sa dorazím! Ja som tiež na YouTube, takže všetci poznajú Drago Maniak. On sa volá Dragomaniak, jo? Áno, na YouTube. Čo je? A zaberme si odtiaľ. Ty vole, to bol fail. Čo? Idoláka! A čo to tu je? Kto to tu je? Víš čo, ona taký fail urobila. A poď ma tam dať. Veď skoro ani to ju tvár nevidno, iba to, že máš plontivé vlasy. Teraz si teda hocia. A môžete ma tam vidieť. Najčus. Ja som akú farbu dal, ja aj zatiaľ nejakú. Ja nechápem akože čo to... Ona to dá čo ty... Ale serno. Bože. Inak na ten chvíľ sa dáme o prsten. Vianoce, lolololo. Ahoj, čuli ste, je deň pred Vianocami. Zajtra sú Vianoce. A tento to zaskrgá. Nemám sestru, nebojte sa, to nie je moja sestra. To je jeho sestra. Áno, tá malá, čo tam bola. A spravili ste mi to rôzne? Viktan. Takže, takto by ste to mohli ozdobiť, hoci ako chcete. Rôznymi farbami. A keď chcete, tak môžete nafarbovať tú štušku, no. Môže byť hociaká, ale bolo by najlepšie, kebyže je takáto. A ten práve farby bol lepšie, len ja na takéto. Takže takto si jednoducho spravíte. A môžem to ste niekomu venovať, tak si vystriedete papier, na to napíšte, dáte to pod to a hneď to bude hotové. Tak